nepúšťaj to. To môžeš, a ďalej už nepúšťaj. Právě se vracím na radu od prezidenta republiky. Dnes ráno jsem panu prezidentu republiky podal návrh na přijetí demise ministrů, kteří odstoupili 20. února tohoto roku. A současně jsem panu prezidentu navrhl seznam osob, kterými má být vláda doplněna a rekonstruována. Mohu vám sdělit, že pan prezident všechny mé návrhy přesně tak, jak byly podány, přijal. Je potřebný soudruzi a soudružky nyní, když vůle našeho lidu byla tak slavně prosazena, jsem se znovu molte pracovní úsilí, abychom překonali veškeré obtíže, které před námi stojí, a abychom vybudovali z naší republiky oproštěné od reakcionářů šťastný domov celopracujícího lidu. Čest práci! Robíte pokoj. V prvom rade chcem poďakovať Klementovi Gottwaldovi za pekný prejav. Lucia, ideš. No, takže srdečne vás chcem privítať, súdružky, pani učiteľky, naše úžasné spolužiaci, že sme sa vôbec zišli v takomto počte, ako sme sa zišli, lebo zorganizovať vás bolo neskutočne ťažké, komunikácia bola úplne hrozne zlá, ale sme tu, šťastní, veselí, dúfam, že budete všetci spokojní. No a potom ďalej máme aj ten Facebook, ale tiež zlyhal niektorý. Ešte chcem poďakovať Edovi, ktorý chcel ísť na stretávku v piatok, ale na Motorest. Edo, je to v sobotu a Kultúraku. Takže tak. Čo sa týka programu, k tomu sa dostaneme, to vám potom povieme a my odchádzame. Ideme. Hádaj, ako sme sa stretli, prečo sme sa našli práve my. Priviaľ ti ma predsa jarný vetrík, keď blúďu má jasnavený. Hádaj, porozmýšľaj troška, prečo sa stal práve z nás pár. Padol som ti rovno z neba kúška, tak si dobre máš ten vzácný dar. Kvízokári, na výložkách krídla majú. Kvízokári, Hej, to sú sokoly. oh yeah. Kvízokári, Ako si z výšky dievča vyhľadajú, výsokárov daň sa darí, najkrajšie dievky v okolí. Hádaj, ako sme sa zišli, prečo o nás verše hovoria. Keď si dievča na mládenca zmyslí, vie, čím sa mu oči otvoria. Hádaj, ako to, že tu sme, kde nám spolá sa krásny svet. Sem tam pohľad, sem tam strávny úsmech, priťahol ťa lepšie ako sviet.
Výsadkári na výložkách krídla majú. Výsadkári, hej, to sú sokoly, Výsadkári, ich si vždy rýchlo dievky vyhľadajú. Výsadkárom nájsť sa darí, najkrajším dievkám obľúbi. Čaute, čaute. Takže, myslím si, že je čas na nejaký prípitok, pár slov povedať. Takže ešte raz vás tu srdečne vítam, poprosila by som vás, keby ste si povstali. Chytili poháriky. Znamení minulého režimu. Pripili si na túto neskutočnú a nezabudnutelnú akciu. Tieto pocity ešte len prídu, zajtra ráno. A naozaj si nesmierne ceníme a vážime v mene organizačného tímu, že prišli všetky pani učiteľky, lebo to bolo na mále, že pani Krčaková, Menovite Dušanovi Žiakovi. že pani Chlupíková, Že pani Bučková, Sudružka Bučková, Súdružka, prepáčte, stále sme zabudnutí nejako. Takže pripíme si, nech nám to dneska dobre vypáli, nech máte príjemnú zábavu, nech ste spokojní s jedlom, so všetkým s nami. A tak ďalej. Proste- A hlavne nie, že po večeri všetci odídu, že sa prišli ma najesť, lebo ešte som chcela sa k tomu povedať. dostaneme, čo bude. Sajfa. Takáto Dobre, vec Adela, bola. prepáč. Že stala sa taká vec, že vchod musí byť uzamknutý do 12. hodiny, čiže do polnoci. Dovtedy bohužiaľ. Fakt ma to veľmi mrzí, že nemôžete odísť. Idete za nejaký poplatok manipulačný, koľko dáme? 7 eur? 7 eur. Dobre, tak sme sa tak dohodli. Takže na zdravička a príjemnú zábavu vám prajme. Na zdravie. Žiak, nepobehuj tu, kazíš nám program. Žiak, je taký si bol v škole, to sa nezmenil si sa, furt si behal, len bol si chučí, no ale... Furt len aby bol stredobod pozornosti, furt. No dobre, Lucia, poď. Takže, ty začínaš, ak máš žačku. Ja mám mačku. No, nakoľko Takže- som niektorých nepoznal, tak poprosím, sadnite si gogola, už nemusí stať, ak na manifestácii, dobre? Nakoľko niektorých som nepoznal, tak budem čítať a každý, koho prečítam, sa postaví, aby sme ho videli, ako vyzerá, či pribral a tak ďalej. Takže začneme samozrejme elitou z Ačky, opakujem z Ačky. A samozrejme, ako prvá bude Súdružka Chlupíková. Anna. Ďalej by som privítal Bagín Peter. Není tu. Ale mal tu byť. Ale mal tu byť. Mám tu guličku. Bako Erik. Bartolenová Petra. Renková Elena. Danišková Janka. Miško Gogola. Dobre, ospravedlním ho. Peťo Kijaba. Milan Kopal. Kitková Zuzka. Pálko Mozola. Slonkovský Bronislav. Miška Šestaková Aria Zbobrerová. A Dušan Žiak. A Peťka Slačeková. Prepáč. Ja si dovolím predstaviť triedu 8B absolventov pod vedením pani súdružky, učiteľky Darinky Bučkovej. Veľký potles. Takže srdečne medzi nami vítam a teším sa z účasti Martinka Brezničanová,
Peťo Brnulová, Mirka Klimelová, hviezda dnešného večera, Iveta Jankejová. Ivetka, ďakujeme za prinesený sortiment pochutín. Imro Mokrý, dievčatá šalejú momentálne. Martin Rus, zatleskajte Srbov patrí do organizačného tímu. Aťka Sikorová. Točťo. Dobre, ideme ďalej. Ja si to teraz tak vychutnám, lebo to bola moja trieda C. Trieskajte. Áno, to je ono. To som si aj nevedel. Dobre, ideme na to. Ako vždy, prvý Bobok Martin. Peťo Boďa. Mirka Vlahová stratená. Zurinová Matka. Mielo Feranec alias Brufík. Môj motor Edo Franc. Edo v sobotu, dobre. Gunda Marek. Čau. Jozef Navratil bohužiaľ príde, ale ešte pracuje, lebo potrebuje peniaze. Dve deti. Oršula Tomáš alias Čuko. Tomáš Trán. A Janka Vadanová. Janka Vášanová príde v neskôrších hodinách, lebo má nejaké povinnosti rodinného charakteru. A samozrejme, to sme si nehali najlepšie nakoniec, však to je jasné, veď ja som nezabudol. A samozrejme vítame súdružku Krčekovú. A nastáva chvíľa elitnej triedy 8D. Účasť asi 6 ľudí, ostatní nezvestní alebo nemajú ani telefóny. Čiže pod vedením pani súdružky, učiteľky Olgy Oršulovej sme to dobojovali na strednú školu. Zostava Danka Foltanová, Gerománová, Janko Kačinák, Marcel Kováč, Ja ako poviem, že Jan. akože ja ako ja, Kvetinka, Robko Poliaček, Filmári. Filmár dneska, Spielberg, Radko Mondočko, veľmi sa teším všetko, Monika Svitková, Mirko Šuňal, Matej Šuňalová a to všetko. Ďakujeme a my sa stretneme o chvíľu. No tak Lucia, čo máme ďalej? Ja by som touto cestou veľmi chcela poďakovať. Kikučko. 8A, tam buďte ticho, v tom rohu chvíľku. Chcela by som sa v prvom rade poďakovať spolužiakom, ktorí prispeli na túto akciu, buď finančne, alebo nejakými vecnými, inými, alkoholickými, nealkoholickými vecami a kade tade. Takže Peťko Kiaba, ďakujeme. Za perfektný vínko. Najlepšie. Jeho dosť, nebojte sa, není to na tom stole, takže... Duškovi Žiakovi ďakujeme, to je za prekvapenie. Mirko Šuňal, ďakujeme za zákusky. A to je asi
tak všetko. Prekladko bude o nejakej 10, tak poprosím, fakt neodíte, ani súdružky, do rana. Do rana 5:10 ide autobus do Sučian, takže to, počkáte si. Ešte sme niečo chceli? Nechceli sme niečo? Ešte som vás chcela na také pravidlá, ktoré by tu mali fungovať tento večer, aby bolo všetko v poriadku aj na druhý deň. Všetko je formou bufetu, samoobsluhy, nie sú tu žiadni časníci, ja mám dneska voľno, čašníci, ja mám dnes voľno. Čo, prestaň. Potom ďalej poprosíme na záchode, aby to tam nebolo ako na Cibulovi. Lebo viete ako, Nie, proste správame sa kultúrne ako dospelí ľudia, ako rodičia, ako proste nie je všetko tip-top, pretože to upratovanie a všetko zajtra ostáva zase iba na nás. Tak vás poprosím, keby to bolo v rámci normálnej kultúry a zdravého rozumu. Píte, jedzte, koľko chcete, všetko bude v bufetoch, po 10. hodine bude program, ktorý už Marek avizoval. Prekvapilo, perfektné. Československo. Najlepšie. Československo má talent. Tam hrali a reprezentovali náš okres. A vôbec bude to náš, nebude to Nirvana, no ale tak... Nebude Maroon 5? Pre chlapcov to bude pekné. Áno. Tak, viac nepovieme. Tak, Oliva. Poprosím, už tam ty neseď, ako tam, kde si mal byť už. Ty úplne flákáš, už si užil 10 minút slavy pri vchode, tak teraz už si za frajera. Čo nás čaká teraz? Srbo, ty tiež tam, kde si mal byť? Teraz si trošku zaspomíname, lebo sme volali do STVčky a dali nám nejaké video. No. Ale čo to je, nevieme, lebo to ideme teraz poslať, lebo komunisti to mali zavreté. Počkaj, ešte niečo poviem. To víno tam a tie vody, to si berte. Je tam aj otvárák. To je všetko. To je všetko, ja poprosím, zaspomínajme si. Nepúšťajte fotky. Krásný
jasně krála mladší, pána mladší, když nevíčí, to všechno bylo, i starší školky senzační. Ty máj nový son, a ten máj hradčí sníh, ty naše lásky přírodní. Řekli jsme vám řečkou, začalo další příšou. Ďakujeme Marekovi za túto skvelú prezentáciu. Ešte, aby som nezabudla na jednu vec. Za každú triedu sa na organizácii tejto skvelej žúrovice podielal jeden člen. Takže, čo sa týka nákupov a vecí, čo sa jazdilo na aute, Dušan Žiak. Technika, projekcia, hudba, veci týchto technických záležitostí Martin Rus, Marek Gunda a ja len takto okolo. Ja by som to tak nepovedal, že tak okolo, lebo toto všetko, čo tu vidíte, tie stoly a to všetko, to urobila Lucia sama. Odpad sama. Väčšinka organizačného tímu som mala najväčšie očakávania od nich. Takže teraz by som chcela poprosiť, keby ku nám prišli pani súdružky učiteľky. Ja sa na chvíľočku stratím. Ty kam ideš? Čo? Marek sa po 20 rokoch rozhovoril. Áno. Marek konečne komunikuje. Dlho si nebol so mňou. Nenehovej ma to samú. Poď sem. Duško, poprosím ťa sem. Srubo, poď hore. Ty nezasínaj, nech je vidno, čo robíš, čo zasínaš. Ty by si len zhasínal porad, žiak. Poďte kľudne za nami, nech sa páči, veľký potlesk. Halo. Tak, my by sme sa vám chceli veľmi úplne najviac na svete poďakovať za to, že ste sem vôbec prišli, že ste si našli čas. Všetko treba organizovať, že ešte vládzete prísť, že ste si našli čas pri takomto zhone, čo je teraz. A ak máte náladu niečo povedať, alebo proste nejako prispieť k tomuto večeru, tak ja vám dám slovo, nech sa páči. Máme zapnutý, takže nie je stále do plaču, musím povedať. A pani súdružka, učiteľka Krčková mi šuškala, že aká sa cíti stará, ja sa stále cítim mladá. A preto ma tak šokujú tie fotografie, že tým všetkým sme prešli. Pamätám si na úžasné veci, napríklad ako som Dušanovi Žiakovi vyťahovala jazyk na klzisku zimnom, keď ti zapadol jazyk na zimnom tom, alebo ako myška padla zo stromu na výlete. A mnohé perličky, stále si na vás spomínam, niektoré mená mi viac utkveli, viete asi ktoré, a niektoré menej, ale som veľmi rada, že som s vami v kontakte na Facebooku, my sme moderní učitelia. Mrzí ma, že ste neprišli pozrieť školu, ale dúfam, že to dakedy vy nahradíte, ale môžem vám povedať, že je skoro taká istá, ako keď ste tam chodili. Na rodičovské budeme veľmi radi, keď nám donesiete svoje deti. Budeme vám za to veľmi vďační. Takže veľmi sa teším, že sme to všetci zvládli sa sem dostaviť a ja som tak trošku sledovala Luciu a celý ten organizačný výbor. Klobúk dolu, Ľudská. No, neviem, či mám počuť. Ja nie som nejaký rečník, ale keď som sledovala na Facebooku, ako ste sa organizovali, tak som vám veľmi, veľmi fandila, aby sa čo najviac ľudí tu zišlo. A začala som si vybavovať tú moju triedu Bčku, ale zároveň aj všetkých ostatných, pretože my sme po tú sedmičku v podstate boli len 3 triedy. Myslím si, že nemôžem sa priznať, že som aj niekoho nepoznala, ale dobehla som to, ale som to dobehla. Som veľmi rada, že som tu medzi vami, mám krásne zážitky a spomienky.
už potom na tú moju triedu 8B, keď sme končili na ten školský výlet na chate v Lehote, ak si pamätáte, u Srba na chate. Bolo to úžasné, takže som rada, že tu môžem byť medzi vami a budem sledovať, počúvať a tešiť sa spoločne s vami. Ďakujem za pozvanie. Ďakujem za pozvanie aj ja. Mať C na maturitnom vysvedčení to nie je veľká vec, že? Ale byť C-čkári a po toľkých rokoch sa stretnúť, tak to je veľká radosť. Hlavne pre mňa. Tak. Myslím si, že bude pre nás, pre všetkých veľká príležitosť porozprávať sa a povedať si, čo všetko sme zažili a zaspomínať si. Ja sa pridávam k tomu, čo povedal, neviem, Edko, alebo ktorý to povedal, že po 20 rokoch sa Marek naučil rozprávať. Ja žasnem nad tým, aký je Marek moderátor. Marek, počúvaj, ale ja si spomínam, že bola, kedy som dala takú básničku, Gramofón. Takže Jozef Pavlovič, Gramofón. Marek, že? A to bol, kto to bol, Važanova? Tak si sa dal predbehnúť. No, dobre. Tak toto všetko je veľmi milé a som veľmi rada, že vás tu vidím. Mirka, teším sa, že ťa vidím hneď ako prvú, lebo keď som videla tie tvoje oči také zaslzené, tak mi bolo trocha ľúto, ale ste ma veľmi, veľmi potešili a rozveselili. Všetko dobré vám v živote želám, všetko dobré. Nech vám deti rastú, vy mládnete, nech ste zdraví, nech máte prácu, nech sa tešíte, radujete a takto nám potom bude dobre. Ahojte. Čo dodať? Pre všetkým veľmi pekne ďakujem. Ja už som síce dôchodkyňa, ale stále študujem a ešte učím. Tak si udržiavam mladého ducha. Dúfam, že to cítia aj moji blízky. A starého muža. Aj muž je pri mne dosť duchom mladý aspoň. No, predovšetkým chcem poďakovať, to je fakt. Vážim si to, že si spomínate aj na nás starších. Nechcem povedať starých. Ale pamätám si na jedno stretnutie, tuto to bolo, nie na Motoreste, tuto to bolo, Gastre. Neviem, či si pamätáš, tam som, aj či si vy pamätáte, tam som vám prijala a sebe tiež, aby ste naplňali naše triedy žiakmi. Niektorí ste to splnili, niektorí ešte splníte. Pracujte na tom. A predovšetkým vám prajem pokoj v rodinách, radosť, lásku, radosť z detí a aby ste si našli čas na tie deti. Lebo čas je to, čo sme zhora dostali každý sám. A záleží na nás, ako ten čas využijeme. A ja dúfam, že ten čas tu využijeme veselo a milo. Ďakujem.
potlesk súdružkám učiteľkám. Ja by som chcela niečo povedať. Veľmi ma mrzí, že túto akciu sabotovali najmä Nováčanci, ktorí proste majú kopec voľného času, ale nemajú si s nami čo povedať. A Mirka, tebe hlavne, že si asi jediná z mála z ďalekého sveta, ktorá sem prišla len kvôli tejto akcie. My si to nesmierne vážime, všetci štyria. A ja mám pre vás ešte taký jeden odkaz. Veľmi vás pozdravuje Zuzka Feketová, ktorá musela bohužiaľ odísť domov. Veľmi rada by vás videla a... No a tak. A tak? Zuzka nevrotka. No, pohode, dýchaj, ty. Dobre, ďakujeme, Luci, tiež. Dušan, ja neviem, dneska sme niečo tak na Facebooku vyhodilo, tam niekto tam niečo má. Koho tu máme dneska? Nejaké Mirky sú tu? Prihláste sa, hej. Kto sa narodil pred 35 rokmi? Kto je? Stará kráva Frimelová, poďme hore. Práve dnes má 35 rokov. Všetko najlepšie, Mirka. Môžete zaspievať, viete, pripiť. Ak viete spievať, no. Mirka Blahová tiež zároveň, lebo máte pondelok meniny. Čo, skúsime jej zaspievať? Všetko najlepšie. Kto vie spievať? Ja nie. Skúsime jej zaspievať. Duša nevie, ani ja neviem. Ja som bol na hudobnej ešte za dverami. Tak poďme, postavme sa a skúsme tej Mirke zaspievať. No, dajte to. Súdružka učiteľka Chlopíková ma za dvere vždy dávala. Tak Mirka bude spievať po anglicky. Veľa šťastia a zdravia, veľa šťastia a zdravia, veľa šťastia, milá Mirka, veľa šťastia a zdravia. No, meniny, baby, všetko najlepšie, jedna Miriam, druhá Miriam, nech si zdravie šťastne milované. Týmto končím, prepínam, prajem vám príjemnú zábavu, pozdravujem vás od všetkých dievčat, čo sú v zahraničí, chalani, čo nemohli prísť, ktorí sa ospravedlnili normálnymi dôvodmi, ktoré mali.